Priatelia, príjemný a úspešný deň. Môžete si za tých pár sekúnd stihli všimnúť, že sa nachádzame v kaviarni. Je tu ruch, pulzuje tu život. No a možno si tiež hovoríte, prečo práve kaviareň a teórie peniaz, aký to má spolu súvis, aký to má zmysel. Pre mňa osobne kaviareň častokrát znamená symbol rozhovorov zaujímavých, pracovných stretnutí, relaxu, čítania knižky. No častokrát to je aj pre mňa symbolom utrácania. No a z našich rozhovorov a podcastov možno poznáte, častokrát sa s našimi hostiami bavíme o tom, kam peniaze utrácajú, aké robia chyby, naopak, čom sa im darí. No a ja som si povedal, že možno by som mal aj ja odhaliť karty, možno by som aj ja mal ísť príkladom. A tak som sa rozhodol, že vytvoríme mini projekt finančného reportu, kde budeme s vami nasledujúce týždne a mesiace zdieľať moje vlastné osobné financie, moje vlastné tipy a triky, ako sa snažím pracovať so svojím egom, so svojou myslou, aby som sa viacej posúval k tomu a tvoril aktíva. Budem s vami zdieľať konkrétne čiastky, kam svoje peniaze smerujem a to, ako sa mi darí a nedarí, samozrejme budete môcť posúdiť vy. Budem veľmi rád, ak sa so mnou do tejto finančnej výzvy zapojíte, ak sa na chvíľku zastavíte a uvedomíte si, kam smerujete vy svoju energiu, pretože peniaze sú energie. Dávate tú energiu do vecí, ktoré máte radi, ktoré vám prinášajú niečo naviac, ako srdcové výdaje, alebo naopak to dávate do vecí, ktoré sú skôr ako z nutnosti. Verím, že vás môj blog alebo finančný report bude môcť inšpirovať, pretože o tom vlastne, to je môj primárny cieľ, aby vás to dokázalo inšpirovať. No a všetky potrebné informácie nájdete dole v popisku pod videom, nájdete tam už aj prvý blog, prvý finančný report. No a môžete sa tešiť taktiež na trojmesačný prémiový účet od Spendy zdarma, ktorý vám bude môcť pomôcť si svoje videá kategorizovať. Budem sa teda na vás tešiť, ja si idem užiť teda kávu a raňajky, dopriať si teda, keď už sme tu a za ten náš výkon, ktorý sme prevedli, utrátiť trošku peňazí. No a s vami sa vidíme na blogu. Čau.